Mám nápad, nechme sa zamknúť školy. Takže vážne, no celá škola prepáča, ale tieto celka nemám plné zuby aj srdce. Vy ste fakt tupí, ja som nemyslel, že by sme tu išli nocovať. Myslel som to tak, že by sme tú školu preslorili. Počul som, že školu budeme spraviť fajn, nové veci. A zabudol si aj to, že školník zamýka všetko aj z prosté zákony. Tak mu ukradneme univerzálny kľúč. Neverím, že niečo také ako univerzálny kľúč fakt existuje. No a čo, aj tak je to blbosť. No, Norička je na rade, takže on povede, čo máš ten kľúč. Veď, ale keď budeme mať ten kľúč, tak na čo nám bude vaša počekne v školníku? Nezapne pri zbytom? Hej, ty ďakujem, keď nás uvidia, poletíme, poučíme, bolo si sa. Rovno vám pravím, ja si nechcem mať nič spoločné. Ani ja. S vami či bez nás my si to užijem. Počkaj, Šari! Možno by sme nám nechal mať ísť. Fakt. Veď ste budeme veľmi na škole, pretože sme upratovali kabinete, ale na to, že by sa chceli zbaviť. Tak si sa, ja mám krúžky a jazykovku a... No. Šari, no dnes nezabíja. Áno, ale... Tak dobre, ale ak ma naši zabijú, máš ma na sebe. Toľko máš telovali, oni mi chceli vidieť iba putri. Prepáci, Lúška, nedalo sa odolať. A moja noha! Čo robíš? Prepáč, si bola vyšťať, si sa vás hodila. Myslíte, že školník už sa hriezol? Neviem, a rátajte s tým, že školník tu býva, môžu sa to hoci kedy objaví. Vzduch je čistý, ideme. Plne! Jedna tráva. Tráva? To si robíte srandu. Vy ste do toho zli celý čas naisto. Ty si to vedela? No. No ja idem domov. Ste hnusný. Počkajte. Mali sme to povedať chalani, babi. A nemali sme do toho zatiahnuť. Prepačte. A čo ste si mysleli? Tak ja neviem, že sa tu trocha potárame bez dozoru a ideme domov. No, tak sa poďme tárať. Thank you.